zajtrajšom receptáriku sa dozviete. Čo víri v hlave vedeniu KDH? A povieme vám niečo viac o veciach, o ktorých viete pomerne málo. Zdá sa, že členovia KDH sa ešte celkom nerozhodli, na ktorú stranu sa priklonia. Lákadlom je pre nich Vatikánska zmluva, ktorá zahŕňa otázku o výhrade svedomia. Kedy lekár napríklad z dôvodu vlastného presvedčenia nemusí uskutočniť interrupciu. Prípadne KDH láka zavedenie katolíckej výchovy na naše školy. Tam by sa deti dozvedeli, že vlastne evolúcia nebola a že sme vznikli v raji z Adama a Evy. Podľa toho, čo sa aktuálne deje v cirkvi na svete, to vyzerá tak, že v raji neboli pôvodne Adam a Eva, Ale Adam a malý Adamko. dokonca sa pošuškáva, že to ani neboli Adam a Adamko, ale Ištván a malý Lajoško. Čo v prípade účasti vo vláde už neprekáža ani SNS. Teraz vám povieme niečo viac o veciach, o ktorých viete pomerne málo. Od septembra budú opäť zavedené povinné poplatky za ošúchané frázy. Dobrý deň, vás bude stáť len 2 centy. Ďakujem, vás bude stáť 5 centov. Ale napríklad taká veta, To nie je náhoda, to on má tak od prirodzenia. to vás vyjde na pokutu až 20 eur. Ak niekto povie slovo primitív, dajte si pozor na otázku. Pričom? Takýto fór je z kategórie najošúchanejších. A môžu vám zaň odobrať 2 prsty. A ešte jedno upozornenie. Pozor, pozor, na slovenské turné vyrazili spievajúce semenníky. Ak ich chcete vidieť, zájdite už zajtra do Domu kultúry v Modre. V zajtrajšom receptáriku sa dozviete. Koľko homosexuálov hájilo záujmy cirkvi v križiackych výpravách? Koľko alkoholikov v politike nechce dekriminalizovať marihuanu? A v poslucháčskom teste vám dáme vypiť celú Paliho Kapurkovú. Aby ste vydržali počúvať kandidátov OKS.